Ahojte, som Martina Nádaska a týmto vás chcem pozvať na Belong Summit pre posilnenie žien. Téma financií a peňazí si ma v podstate našla sama. Postupne som sa stala aj lektorkou finančnej gramotnosti a spojila som to, čo mám najradšej, všetky skúsenosti a vedomosti odovzdávať iným. Učiť o peniazoch znamená, že mením myslenie ľudí. Keď však časom zistíte, že tie výsledky neprichádzajú až také, aké by ste si prijali a to myslenie tých ľudí sa mení len nepatrne, tak začnite sa zamýšľať nad tým, že kto robí chybu. Dnes už viem, že žiť podľa princípov finančnej inteligencie si vyžaduje osobnostný rozvoj a prácu na sebe. Trvalo však niekoľko rokov, kým som sa stala mentorom, ktorý na základe silných stránok a hodnot človeka dokáže iným otvárať cestu k osobnostnému rozvoju i finančnému rastu. Ja sa s vami stretnem a budem sa s vami rozprávať o osobnostnom rozvoji a finančnom raste druhý deň summitu. Pozývam vás na Belong Summit a link pre viac informácií a prihlásenie sa na tento summit nájdete pod videom.